LED maska je vhodná aj pre citlivú pleť kvôli tomu, že jej dodáva kolagén, zužuje pory. LED terapia je bezpečná pre vaše oči z toho dôvodu, že v samotnej maske sú pribalené aj takéto ochranné kryty na vaše oči, čo zabezpečuje 100% ochranu počas samotnej terapie. LED maska je výborný nástroj na kombináciu s profesionálnymi lekárskymi ošetreniami, hlavne v oblasti aplikácie biostimulačných výplní, laserových procedúr. Je veľmi vhodná ako nástroj na domácu terapiu v prípade, že riešime problémy s akné, problémy s problematickou pleťou, keď riešime na estetických klinikách problém s hyperpigmentáciami, je veľmi dobrý nástroj na domácu terapiu. Väčšina kliník alebo výrobcov takýchto zariadení vždy deklaruje svoje tvrdenia nejakými podloženými štúdiami, ktoré sú robené na tisíckach klientov. Čiže v prípade, že hodnotíte akúkoľvek kvalitu pred a po zákroku alebo samotnej LED terapie, overujte si informácie, odkiaľ pochádzajú. LED masku by som odporúčil každému človeku, ktorý má akýkoľvek záujem starať sa o svoju pleť, aby vyzerala aj vo vyššom veku svieža, mladistvá a budovala mu jeho zdravé sebavedomie.